nechcem, tamto nechaj v postielke. Usmieva Však ja si neviem, všade si daj. Nevyhoď, nevyhoď. Naspäť. Kúbko, naspäť. Poď si toto zavesiť. Kde si vešaš vrtulku? Keby si sa troška pohral tam. Určite, nepáč. Hop, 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 piri, hop. Nie, nie. Tancujte. Hop, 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 piri, hop. Dobre, ja si to skontrolujem ďalej. Hop, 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 hop. Hej, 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 hej. To už len puk. Dobre. Že už ich to prešla toto zabava v postavke. To boli Hop, hop. asi 3-krát a už to není zábava. Niečo iné vymyslíte? Nechaj ho. Už se perou. Klára! Neby ho! Pohľadkaj ho, pomojkaj ho. Môj kúbko, môj, malý, krásny. Mama dá dudu? Viackrát neurobím. Povedz. No, jaká ona, jak to dá. Oj, bože môj. Moje, moje. Už ho nebudeš viacej byť? Zvedala. To som chcela ja, že kde má ďalšie práce. Toto som Hop, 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 piri, hop. Aj tu mám sestečku, aj tu mám. A čo je? No pekne sa hraj. A prečo by si sa nemohol hrať? Prečo plače? Si mu zobrala nejakú hračku? Nie. Ja som maličko dala umilom. Mám takú hviezdu. Poď Kúbkovi, poď sa hrať. A to som už minula. Povedz mu, poď sa hrať. Je to, čo som robil. Lepšie bude, ak si na posteli, ha? Ešte to šliny jeho. Nie až také, ako že toto malo, tak iné nebolo. Ale nie, to také ani nebolo. To vtedy bolo iné, čo ja som videla. Hej. Jedine toto. V tom také, akoby obrysy boli pokreslené. Toto ani nebolo vtedy. No tak potom možno toto jedno dostali. Hej, ale dobré, toto je. Lebo ináč nič som, ale nestojí tak toto. Ajsko mi bolo obtiahnuté, a Emko si mi dali. No, všetky ho ukážem. No, ako Hop, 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 piri, hop. No keby ste sa trošku pohrali, aby ste neplakali. No. Dobre. Také. Nie no. Si krásna, si krásna, si krásna. Mami, ja som zadu robil. Dobre. Najkrajšie tričko na svete. Nie, dobre, dobre, dobre. Kubiček, prečo toľko plačeš? Ja si nič neurobila, Laura. Toto som urobil potom. Neviem. Dobre. Zase to zase urobím. Tak ti hovorím, že všade si daj. Lebo to už je pre škôlkarov, toto nie pre školákov. Ja som chcela, že také, že toto. Že si daj. No ale... Pomaly. To som robila. Ešte to nezdruzgli. Nie. Laura, spadneš na hlavu. Dole. Dobre.
Ukáž, ale aby som tu potrebovala šaty poskladať, tak buď taký dobrý a... Kupko, spať, nechaj mi vetrovku. Spadneš. Spadneš, lebo tu už není nič. Lauruša, si až na hlave za chvíľu. Laura, dole, okamžite. Lebo budem zlá. Tieto som robil. Mama, koľko? Mama, koľko? No čo si tam urobila? Kubo, Krásne. spadneš. No, krásne.